Zdravím tankisti, zdravím sťahovači aktuálneho patchu 8. Chcem vám predstaviť v tomto videu, v ktorej bitke som hral sám, smutný, bez Mac Millisa. Avšak o to úspešnejšie, pretože aspoň mi nekradol potvora fragy. Tak som hral, nastúpil som do ELC AMX a hneď som si v ňom dal aj Ace Tankera. Ja môžem povedať len jedno. Čo sa týka týchto ľahkých tankov, tak sprevádza celú hru jeden syndrom, ktorý sa volá spotterská demencia. Spotterská demencia je syndrom, ktorý nutí hráča tlačiť podvedome na klávesu dvojité V a neustále ísť dopredu, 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 až pokiaľ nie je dvoma hitmi tank zničený. Tak tejto chorobe sa prosím vás všetci vyhnite, pretože ELC, AMX-ko ELC je jeden nenormálny tank, ktorý síce pozrite, ako pomaly zameriava 2,9 sekundy zameriava na kohokoľvek. Tu nás som nie veľmi dobre trafil M4 Easy 8 nevadí a pozrite sa, ako dlho loaduje, v podstate len 5 rán za minútu je schopný vystreliť, avšak je to jeden nenormálny tank s nenormálnym dielom, čo je 90 mm D914. Pozrieme sa na jej parametre. 240 damage a 170 penetrácia. Povedzte mi, čo podobné v tire 5 sa nachádza a už vôbec na light tanku, no jednoducho je to nenormálne dielo. Tu pekne čakám, raz 250 poškodenie a loadujem. Vidí ma? Nevidí. Vidí. Urobím si kolečko, nevadí. Hrajte tieto tanky rozumne, je to tank, ktorý vie rozhodne robiť obrovské poškodenie. A tu som sa nechal trafiť. Sice som dal za 287 pécku, avšak veľmi, veľmi zbytočne som sa nechal poškodiť. A krásne, T29 dostala zásah. Je to, treba si uvedomiť ten rozdiel, je to TIR 7 tank oproti TIR 5 svetliačikovi. Vidí ma, nevidí. Rikoše, nevadí. T29, keďže bola permanentne spotnutá, je zničená. Takže ešte raz sa vrátim k tomu syndromu spotterskej demencie. Vidíte, ako ja hrajem to ELCčko. Jednoducho ho hrajem tak, že viem počas hry čo najviac vystreliť, pretože len poškodenie vám dá od nepriateľských tankov, vám dá čo najviac tých experiencov za to, že vás zničia po 3 sekundách boja, rozhodne experiencii nedostanete. A opäť to strašne dlhé, zdlhavé zamerávanie. Opráti sa ho absolvovať až do konca. No a pekne postupne začína náš tím získavať prevahu. Nie je problém aj stať na jednom mieste a obstreľovať nepriateľa, pretože tých nábojov máte veľa, tuším okolo 40-ky. No a rozhodne pancier M7 nie je schopný zadržať z tohto 90 mm kanónu ránu. Všetci dobre vedia, aspoň minimálne tí skúsenejší, že ELC AMX má jednu vlastnosť.
nedobrú, a to je, že sa mu neotáča väža, iba tak pulzuje v rámci nejakých tých možností. Myslím, že je to... No a to som dostal peknú ráno za 122. Čiže len pulzuje tak nábok, plus minus, myslím, áno, je to 15 stupňov. Čiže nejakých tých 30 stupňových, v nejakom tom 30 stupňovom rozmedzi. A škoda, tu som nezachytil ARLV 39. No, nepriateľ nám úspešne zložil tier 7 tanky, ostal nám jeden Tiger Pečko, ktorý je ale aj s KV2 dole, hneď sa tam ponahľajú všetky nepriateľské tanky, no a krásne sa mi postavili do zásahovej zóny. Tu na sa schovávam pred M6, ktorá už samozrejme o mne vie. A bohužiaľ som ju nepenetroval. Treba si dávať veľký pozor, M6 má dosť rýchlo strelku oproti teda môjmu delu. Tu si pekne na ňu počkám. Bohužiaľ nemohol som čakať do úplného zamerania, pretože M6 tiež zameriava a oveľa, oveľa rýchlejšie. V podstate sa kryjem. No a nechávam M6 pekne vystavenú našej artine. Ten čaká na moju chybu, ale ja veľmi nie som ochotný chybu spraviť. Dal som, toto nebolo cielené, pretože presnosť toho dela nie je boh vie aká. Je samozrejme síce 0,38, ale keďže ja sa pohybujem a musím sa schovávať, tak to zameranie nemohlo byť dostatočné. No a dal som samozrejme krásny pás nepriateľskej M6, no a grille neváhalo, krásne si zameralo. A M6 skončila svoju púť. No, naše grille pracuje ďalej. A obidvaja nepriatelia sú na kopčeku nad bázou. Tak si ich ideme podať. No sami posúďte, čo špeciálne som v tejto hre spravil. Čo špeciálne, čo by ma odlišovalo nejakým spôsobom, čo by robilo túto hru nejak špeciálnou. No, dalo by sa povedať, že vôbec nič. Celý čas sa hrajem na kovarda, snažím sa prežiť až do konca bitky. Žiadne špeciálne poškodenie. Samozrejme, tým najväčším hrdinom bitky je Tiger Pečko, Niggy so 7 fragmi. Ja, chudáčik v ELC AMX, jeden frag. No ale pozrieme sa na tie výsledky. Koľko poškodených tankov, niečo málo spotnutých, z 17 striel, 13 zásahov, 3 som chytil a ostalo mi 9 HP, avšak táto odmena je kráľovská 3596 v dvojnásobku, tak to je v podstate 1800 singlová, no a to znamená automaticky S-tankera v tire 5. Je to, myslím si, že dosť výnimočná odmena. No a bol som veľmi prekvapený, ako to, že majú ľudia s týmito tankami také problémy, keď je to neskutočne výborný tank na ostreľovanie, kde treba mať na pamäti, že lighty sú tanky, ktoré nestrácajú kamo bonus ani pri pohybe a preto vie sa pohybovať, meniť svoju pozíciu bez toho, aby bol spotnutý, a aj keď je spotnutý, tak veľmi rýchlo vzhľadom na svoje vlastnosti kamufláže sa vie odspotnúť a zmiznúť nepriateľovi z
zo zraku. Takže to bolo všetko z tohto tančiku, veľmi, veľmi podareného tančiku. Ja vám pekne ďakujem a teším sa pri ďalších videách. Dovidenia.